Krtko býva kde? V zemi býva, áno. V zemi býva krtko. V zemi býva krtko. A v zemi, a tam má domček a tam býva, že? Domček má tam, áno, krtko. A pavúk býva kde? Býva tam. Tam, áno, on lezie po dverách, všade lezie. Toto. Všade, a pavúk, áno. Aj ten chrobák, všade lezie. Ale krtko býva kde? V zemi. V zemi býva krtko. Tam si urobí dieru. Dom. A tam má dom, a tam spí, a tam má postel. Všetko tam má, že? Tam býva. Toto. Takú postelku tam má, áno, ako ty. Áno. A ukáž, ako sa odmeráš. Ukáž, ako sa meráte v škôlke. Tak sa meráte v škôlke? Tak sa postavíte a pani učiteľka vás odmeria. Ukáž, ako sa postavíš ako stene. Tak sa postavíš a potom vás odmerajú, že? A dneska ste sťahovali snehuliaka? Nie? Nie? Takže toto je... Lienka tam je? Lienka, kde je Lienka? Tam je Lienka. A Lienka kde býva? Tiež býva na zemi, áno. Tiež po zemi chodí. Ale krtko býva pod zemou. Zemi. Toto. Lienka býva? Po zemi chodí. Zemi. Po zemi chodí, áno, ale... Áno. Zemi. Zemi. Krtko býva v zemi, áno. Tam si urobí dieru a tam býva. A to je Lienka. Lienka býva, chodí po kvetoch, lieta hore dole. Zemi. A jaja? Kde býva zajac? Jaja. Zajac kde býva? V knižke býva, na zemi býva. Na zemi býva aj v knižke, áno. Aj v knižke. Zemi. Aj v knižke býva. Jaja. Zemi. Áno. Zemi. V zemi. Jaja. Zemi. Áno, v zemi, áno. A Mimi kde býva Mimi? Mimi býva v lese, že? A čo tam je? Vtáčik? A vtáčik býva kde? Vtáčik lieta. Zemi. Aj vtáčik býva v zemi. Tavči. Áno, v zemi býva. A mraky? No. Mraky sú hore. Mraky sú hore. No. No, tam nebúchajte hore, áno. Mraky sú hore. Ešte tam. Čo tam je ešte? No. No, hej, aj tam buchajú. Aj tam, no, musíme povedať. Papa. Nebuchajte. Tam, áno, tam v kuchyni. Tam v kuchyni tiež buchajú, musíme povedať, že no. A keď pôjdeš hore k ujovi, čo mu povieš? No. No, nebuchať, výborne, tak mu povieš. Aj tete povieš. Čo povieš tete? Nebuchať. No, povieš. Áno. Áno.